Deje sa niečo? Nie, nie, všetko je v úplnom poriadku. Pýtala som sa teba, prečo sa ku nej tak správaš? Lebo ju tu nechcem. Akože nechceš? Bolí ma z nej hlava. Aj s teba. Prosím? Ja nepotrebujem nejakú gramblavú stážistku. O čo ti ide, Rebeka? Ale čo tebe... Prečo sa mi potrebuješ pomstiť za to, že chcem byť slobodným? Sme sa predsa dohodli, že je dobré to, čo sa stalo, nie? Tak prečo ti robí radosť mučiť ma? Tebe šíbe, Adam. Teraz máš akože funkciu, máš moc, tak mi zavesíš na krk stážistku, aby som ja každý deň zabudol, že som free? Tebe sa páči. Čo? Tebe sa páči. Šíbe? Mm-hmm. Ale prest... A veď to... Mm-hmm. Akože... A keby to bola posledná žena na svete, to je chodiaca katastrofa. Adam. Keby sa ti nepáčila, tak ju vôbec neriešiš. Maximálne si z nej robíš srandu. Ale dobre, okej, okay, poriadku. Ak trváš na tom, ja ju presuniem k Mirovi alebo ku Grete. Alebo Balogovi, nie? Už sa k nemu pýtala. Tebe sa páči, ešte aj žiarlíš? Čo? Ty žiarlíš. Počúvaj, že ty si na ňu niečo skúšal, ona ťa poslala do prdele a teraz preto, že chce mať od teba pokoj, tak sa verejne pýta k Balogovi. By si si mohla založiť nejakú psychologickú prax alebo si kúpiť stan a do toho tarotové karty, pretože trieskáš úplne sprostosť. Počkám tu.